Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, Vítam ťa zdraviť z najzemného kanálu. Vítam ťa zdraviť z najzemného kanálu 300 Gamers. A idete pri ďalšom gameplay aj to na hru Ice Sketch. Dobre, idem sa hneď na to a toto je koľko. 10. kolo. Dobre, idem na to. Nie, dve vážne. Orada ne, dve, sorry, ale dve vážne. Dve ne. To laglo, takže bude menší strich. OK, takže dobre. Väčšina dráha, vesmír, gule, vlny, elektrina. Čo to je? Dobre. Čo to je? Tvary, čo? Ty vole, ako nám ty pomáhaš? Gula. Počkaj, ja som písal. Vtedy. O! Sorry. Ja som písal. Gule? Ono mi to nedalo, že Gule is close, takže... OK. Okno. Paplón. Paplón, vaňku, schod, čo to môže byť? Postel, obed, raňajky. Umývadlo. Aj tam je umývadlo, čo to je? Izba. To môže byť riad, sklo, zrkadlo, asi ne, dom, nie, dom to tiež nie, mreža, Látik, kto to uhádol? To bolo... Nie, tak sa to píše. Tak viem, že sa to tak nepíše, ale... Ty vole, už kreslí. Záves? Záclona. Strašidlo. OK, takže to dopadne veľmi dobre. Takže OK. Takto... Tak? Kreslíme oči. To... Obložné to není. Dobre, a tak to je... Tak to má ruky. Dobre. What? Kto to uhádol? To vážne? To vážne niekto mohol uhádnuť? To všetci uhádli, nice. No to je dobré. Sme tu iba 4, ale... Som posledný. Úsmev. Mimozemšťan. Mimozemšťan. Nie. Ohyzna... Čo to môže byť?
Vlasy. Voš. Vši, ne, vši to nemám. A sú to vši! Yes! Tretí, OK. Vši, sú to vši. Radšej nenapíšem, ale dobre. OK. Sú to vši, kámo. Dobre, vyskúšame nič. Oblúk. Rieka. Revolver. Puška. Zbraň. Puška. Pištol. Čo? Nie, počkať. Colt! Je to Colt! Oh je, yeah, takto sa to robí, takto sa to robí. Čas už dal, ne. Ale dobre som išiel, dobre som na to išiel. Colt. Keď už Colt, tak hneď ma mohlo napadnúť, že pagoda. OK, vyskúšame. Sice, dobre, viem to kresliť, nebojte, ale dám, že či to teraz uhádnem. Dobre, radšej nie, lebo dostanem ban. Skip. Pagoda. Ja sa to ani... Nie som vôbec o tom nepočul. Pagoda. Aha, dobre. Dobre. Úsmev. Tlusťoch. Tuk? Ne. Kate. Čo? Kto to mohol uhádnuť? Ja im muž. Áno, ne. Pupok. Ne? What? Pupek. Ty vole. Brucho, asta. Uhádol som to? Som musel. Striga. Ok, rýchlo. Ináč ja som to vedel, počkať. Rýchlo sa to kúpnem. Aha, dobre. Dobre. Takže rýchlo som si to musel pozrieť, akože... Ja som vedel, že je to striga, ale som si to pre istotu, viete. Nebojte. Viem, čo to je, ale pre istotu som si to kúkol. To bolo 43. Daždník, obchod, stánok, ne. Kvet, rastlina, rast, menší. Lo. Lokaliza. Lo. Ty vole, morčátko, ako to mohlo uhádnuť? Morčátko. Lo. Lopatka. Vážne? Takto vyzerá lopatka? Duch! Prvý, yes! Ty vole, toto nebolo možné neuhádnuť na prvýkrát. To musel určite každý uhádnuť na prvýkrát, lebo... Tretí, no aspoň budem druho. Aspoň. What is this? What the fuck? Úsmev... Zeme, gula... Smiech? Je to smiech!
Druhý som. Nice. Dobre. No. Ty vole, ten Štefan to nemôže uhadnúť. Yes! What? Ty vole, dobre. Nič. Je to nič. Nic. Úsmev. Muž. Žena. Kola. Opica! Nie, ježiš, čo to môže byť? A hlava? Náušnica? Nie je to ani náušnica. Ty vole, čo to? Santa... Slúchadla! Slúchatka! Ty vole! Slúchadla! Ale však čo to? Akože... Druhý! Oh yeah! Nice! Dobre. To ma iné značne nenapadlo, že máme jedné číslo. Dobre, to je asi všetko. OK? Aj sa mi to moc tak nezdá. Ale dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Nezabudnite zdieľať, komentovať, like, odber. Uvidíme sa na budúce. Buďte muťa. Čaute.